Čau Mikeš, veľmi ti ďakujem za pozvanie na Camp Upside Down a príjmam tvoju výzvu, ale tentokrát nejdem jesť milu, ale idem piť vodu. A takisto by som chcel ďalej pozvať a vyzvať Aďa Heldesa a Kristiana Lungarda. Dobrú chuť. Ešte keď som spal, tak som mal na výzvu Grega. Ten Greg asi 3-krát zálež, čo ma povedala, že ja som spala návykom vždy. Ráno som budil zdúrený nos. Strašne si mi voňal 100 €. Prázdne.